Treba si uvedomiť, že Košice, ale aj ostatné východoslovenské mestá a vôbec mestá a mestečka v tomto geopolitickom priestore vlastne ležali v dávnej histórii v stredoveku na tzv. Jantárovej ceste, ktorá bola takou spojnicou medzi týmito mestami, ktoré vďaka tomu aj vlastne prirodzene medzi sebou komunikovali. Zoberme si, že vlastne títo kupci rôznych krajín, rôznych končín sveta prichádzali od Baltského mora práve po tejto Jantárovej ceste a viezli jantár na trhy v Oriente, tým pádom sa stretávali s rôznymi ľuďmi v iných mestečkách, boli tu pravidlá trhu, pravidlá rôznych skladíšť, kde vlastne táto komunikácia začala. Čiže táto prirodzená gravitácia týchto miest, táto ich komunikácia je niečím úplne v tomto priestore prirodzeným a logickým. Koniec 20. storočia zastihol Európu v pohybe. Zároveň s integračnými snahami sa z mnohých jej krajín čoraz intenzívnejšie ozývali hlasy žiadajúce posilniť regionalizmus. V Európe v súčasnosti existuje a funguje asi 150 euroregiónov. Väčších, menších, významných i menej dôležitých. Práve euroregióny priviedli centrálne orgány západoeurópskych krajín k procesom integrácie. Stali sa akýmsi základom budúcej Európskej únie. Prvé euroregióny vznikali po druhej svetovej vojne. Najmä štáty západnej Európy videli v nich nové možnosti pre stabilizáciu mierovej, kultúrnej a hospodárskej spolupráce. Väčšina euroregiónov vznikala v chudobnejších, tzv. Periférnych prihraničných oblastiach Nemecka a Francúzska, neskôr Švajčiarska a Talianska. Podporou prihraničnej spolupráce sledovali zainteresované miestne samosprávy dva základné ciele: decentralizáciu zahraničnej politiky a znižovanie napätia medzi národmi žijúcimi v prihraničných oblastiach, v regiónoch navzájom susediacich. Stredná a východná Európa potrebovala takmer 50 rokov, kým začala preberať skúsenosti vyspelejšej západnej časti kontinentu. Východ Slovenska vždy trpel na istú periférnu svojej polohy smerom voči centru. Či to bolo za Prvej republiky, či to bolo neskôr za Československa, či za Československej federácie. A v podstate aj dnes za samostatného slovenského štátu je východ Slovenska akoby odstrčený od centralistických úradov. Samozrejme, toto všetko má svoj dopad na životný štýl v tejto oblasti, na životnú úroveň v tejto oblasti. Je nutné si uvedomiť, že vlastne táto oblasť sa nevyznačuje nejakými mimoriadnymi zdrojmi a je charakterizovaná veľmi slabo rozšírenou infraštruktúrou. Je tu zaostalá infraštruktúra a priemysel, ktorý tu bol budovaný po vzniku druhej Československej republiky, teda po druhej svetovej vojne, bol vlastne odkázaný na dovoz surovín zo bývalého Sovietskeho zväzu. Nebola tu vlastne daná možnosť akéhosi prirodzeného vývoja a to všetko spôsobilo, že ľudia žijúci v tomto regióne pociťovali potrebu, priam nutnosť hľadať nejaký vlastný spôsob alebo vlastnú metódu, vlastný recept na tieto svoje problémy. Myslím si, že takým receptom je práve projekt Karpatského euroregiónu. Je nesporné, že štát plní veľmi dôležité funkcie, hlavne v oblasti medzinárodnej politiky, ekonomiky, v takom nejakom makroekonomickom pohľade, ale osobne si myslíme, že štát je tu na to, aby pomáhal nám občanom. On je vlastne akýsi služobník regiónov, akýsi služobník občana, pretože občan legitimuje štátnu moc. Vychádzali sme z toho, že my ako občania regiónu tohto samostatného Slovenska budeme cenným pomocníkom štátu a že teda tieto naše návrhy alebo tieto naše myšlienky, respektíve projekty sa stretnú s veľkou podporou štátu. Myšlienky rozvoja prihraničnej spolupráce nemožno odvodzovať iba od Bardejovského samitu v roku 1991, kedy sa tu konala 10. výročná konferencia Inštitútu pre štúdie Východ-Západ. Prvé kroky v tomto smere podnikli prednostovia okresných úradov 6 východoslovenských okresov: Michaloviec, Trebišova, Svidníka, Humenného, Vranova nad Toplou a Bardejova už pred samitom. Dňa 14. februára 1993 v
Predstava, že teda my tu všetko zabrzdíme, že sa nejako umrtvíme, že prestaneme komunikovať s priateľmi za hranicami a že jednoducho budeme čakať na nejaký pokyn úradníka z Bratislavy, ktorý nám teda odštartuje, teraz začnite a my to proste spustíme, tak táto predstava je hlboko mylná. Sú to prirodzené procesy, ktoré tu existovali od dávnej histórie, ktoré vlastne teraz kulminujú, pretože nastalo obdobie demokracie. Nastalo obdobie možnosti komunikovať. Skončila obdobie železnej opony. Mám takú jednu perličku, často ju hovorím pri tých rôznych diskusiách v oponentúre, že teda osobne som sledoval železnú oponu na východe bývalej Československej republiky ďaleko silnejšiu a ďaleko ostrejšiu ako na západe. Proste železná opona, ktorá tu jestvovala medzi Slovenskom, Maďarskom, Slovenskom, Ukrajinou, Slovenskom, Poľskom, bola totálne nepreniknutelná. Bol to jeden obrovský omyl a my sme si nahovárali, ako úžasne komunikujeme. Nie je to právny problém, ale skôr politický. Pretože tie naše zákony sa dajú opraviť, behom pár mesiacov sa dajú opraviť, áno, len treba na to politickú vôľu. Nehrozí tu nám, ešte raz chcem zopakovať, že nehrozí nám to, že by sme robili niečo v rozpore so zájmom štátu, pretože na to sú tu štátne orgány a ja osobne hovorím, že v prípade, keby sa niečo také robilo, tak od toho ideme, lebo hlavný cieľ je nám navzájom spolupracovať s týmito krajinami, lebo to je základ tá dobrej spolupráci i to, že bude na našom území klidný život. A to práve chceme. Karpatský euroregión, o ktorý sa v súčasnosti vedú tieto spory, sa rozkladá na ploche asi 100 000 km štvorcových. Žije tu približne 14 miliónov ľudí. Zo slovenskej časti zahŕňa 9 okresov východného Slovenska, z poľskej 3 vojvodstvá, rumunskej 3 župy, z ukrajinskej 4 oblasti a z maďarskej 5 žúp. Ak si uvedomíme, že v podstate je snaha z maďarskej strany vytvoriť niekoľko regiónov prekrývajúcich hranice okolo svojich hraníc a že v podstate to znamená rozšírenie vplyvu Budapešti na územia, ktoré dneska spadajú pod iné štáty, myslím si, že je to dosť jasné. Na druhej strane si myslím, že treba aj uviesť jednu vec. Pokiaľ by išlo o skutočne výhodnú spoluprácu, naša vláda by sa tomu skutočne nebránila. Ja sa pýtam, prečo obchádzať medzinárodnú spoluprácu, respektíve prečo v medzinárodnej spolupráci obchádzať vlády jednotlivých štátov, ale hľadať cestičky, ktoré by v podstate podrývali autoritu štátu na tom ktorom území. Rokovací poriadok regiónu Karpaty, alebo Rady Karpaty je, že uznesenia musia byť prijaté jednohlasne. To znamená, keby niekto nesúhlasí, iba jeden zo z tých 12 členov Rady regionu Karpaty, uznesenie nie je platné. A treba povedať tak, že my sme organizácia, ktorá bez právnej subjektivity. To znamená, že aj prijaté uznesenie pre nás má iba doporučujúci charakter a nie nejaké uznesenie, ktoré musíme plniť. Takže nehrozí tu žiadna obava, aby naša účasť bola využitá v neprospech našej republiky. Skôr naopak. Najväčším tromfom, ktorý naši oponenti a ktorí teda často aj vládni činitelia voči nám používali, bola tzv. Maďarská hrozba. Súvisí to v podstate s politizovaním celého problému euroregiónu. Osobne si myslím, že Maďarsko zďaleka nesleduje tie ciele, ktoré sa mu prisudzujú v dnešnej jeho geopolitickej nejakej stratégii. Maďarsko jednoducho hľadalo kontakt s krajinami, ktoré možno v minulosti neboli vždy k nemu priateľsky naladené. Myslím si, že práve projekt Karpatského euroregiónu umožňuje takýto rovnocenný a veľmi prirodzený kontakt, aj takýto dialóg. A mám obrovskú radosť z toho, že táto maďarská hrozba bola zlikvidovaná priamo premiérom slovenskej vlády Vladimírom Mečiarom, ktorý nedávno v Paríži spoločne s maďarským premiérom podpísal zmluvu o spolupráci medzi našimi oboma krajinami. Považujem to za veľmi dobrý signál pre budúcnosť.